šťastie, zdravie, pokoj svätý vinšujeme vám. Prostredníctvom vianočných vinšov a hudby sa prihovorili deti zo základnej umeleckej školy Zuzany Fernezovej veriacim v oravskej farnosti Rabčice. V kostole pripravili adventný koncert, na ktorom vystúpili nielen solisti, ale i spevácké zbory a hudobné zoskupenia. Myslím si, že každá hudba tak poznáša tú dušu človeka, ešte keď sa to organizuje v takom chráme, tak poznáša tú dušu človeka tak Bohu a môže sa tak hlbšie zamysliť aj nad týmto obdobím, že sa očakáva vlastne narodenie Pána Ježiša. A hlavne je veľmi pekné, že cez tú hudbu môžeme vlastne rozdávať ľuďom radosť a aj to posolstvo, ktoré sa vlastne ukrýva v tých piesniach. Veľmi sa mi páčilo, keď nám ľudia tlieskali, keď sa na nás pozerali a videla som tú radosť. Som veľmi rada, že som mohla byť tiež súčasťou tohto koncertu, pretože si myslím, že pripomínať si blížiace sa krásne sviatky narodenia Pána Ježiša je skvelé. Diváci si vypočuli skladby od známych svetových skladateľov, ale najmä oravské koledy či slovenské vianočné piesne. Na Vianoce chceme, aby všetko bolo pekné, naše príbytky, aby tie naše vzťahy boli pekné a pekná hudba tiež tomu prispieva. A chce nám pripomenúť krásu Pána Boha a chce aj nás robiť krajšími a lepšími ľuďmi. Úžasné to bolo v tom zhone predvianočnom. Máme naozaj taký duševný pokoj. Dnešný koncert bol pre mňa taký zaujímavý a myslím si, že som tak vnútorne ako podrástol. Keby sme sa tvárili a správali ako tieto deti, boli by každý deň pre nás Vianoce. Na záver zaznela aj najznámejšia vianočná koleda Tichá noc, ktorá je preložená do viacerých svetových jazykov. Vznikla v roku 1818. Jej autorom je Franz Xaver Gruber a Josef Mohr.